Ahoj lidi, jmenuji AntiFazGr a já si tam dalšího videa aktualizací a dneska je to se mnou můj nový kvůň Red Flame alias Flamey a co jste si mohli všimnout, je změněný valetale. Vždycky se na to stane úplně otrasné. Otrasné. Ale no, jakože je to pěkné, ale ty modré okna jsou úplně že hnus. Jak to mám takto povedať. A toto vám můžeme aj teraz ukázať a potom vám povím až něco po intre. Prostě tu máte jedno prasatko. Počkajte. No, a dívajte se. Toto je jedno prasatko, akože vážně. Černé. Za 29 srdce stojí toto černé. Potom tu je takéto biele. No, skôr nie biele, ale ružové ako býva. To stojí 69. Krásne číslo. A tu je nejaké PHB. Krásne, ako dalmatinec. Aj toto obidného dole, toto dole, vidíte ho. A stojí 199, akože drahé, no trošku. No, takže ja to strihnem a po intre vám poviem viac, čo je nové. Takže... Strih a sorry za můj hlas, jakože můj voice je teraz jakože na nič. Sorry. Takže vidíme se až po internetu. Takže blup. Takže lidi, ještě čo by se vám podali, čo je ještě také nové? No, takže nové ještě by to mohlo být tu nové, že je tu konský trh. Eddie a Ferdinand jsou v Street Farm a ďalej nějaký nový Ranger na MacBook. Na Mac prostě. Žijete. Potom ještě, že to tam bylo? Oblečenie, nějaká výbava pre koně, mal by Jurassic Plaza, takže chcete sa mrknout. A to jsou prostě také všetky, jakože všetko jakože z aktualizací dnešného dňa. Čo by som asi tak mohla povedať, že ja aj trénoval som sa povedať, že tohto koňa, trénovanie, by vyšlo buď v piatok, alebo v sobotu, uvidím ako sa mi bude dať. Sice som doma, akože celý tento, celý týždeň, ale tak, aby ste vedeli. Asi už budem trénovať a... Idem písať trošku s aktivnejšia aj v klube, akože som akože furt aktivná, hej. Ale ešte viac, hej, aby vedeli, že som tu, hej. A vedia o tom, že točím teraz video, takže moc to teraz nemať nebude. Teda dúfam. Nič nové není, viem, že opravovali nejaké bugy a tieto toto, že preto boli také dlhšie aktuky. Ahoj, u ďalšieho videka, ktoré bude... Buď v sobotu, alebo v piatok, takže... A tohto koňa presne. Dotrenujem, takže... Flamu bude mať level 15. Má už teraz 13. Dneska by mal dať 14, možno aj 15 kuda, neviem, som zvedavá. Snad nie. Takže... Ahoj, a vidíme sa... Stigni, hej? Čauko.